štvrtom kole nám sa zúži to pole na 10, v piatom ich bude 8 a v šiestom kole už iba 6. So ladies and gentlemen, welcome again in Centrum of Košice. This is afternoon session in JBL Jump Fest 11th edition of this great event. Just in few minutes we'll start the category open long jump men. We have 18 competitors, so the rules are the same as in previous category. First 3 rounds will attend all the competitors. 4 run is just for best 10. 10 best will advance for 4th round. Best 8 for round 5 and just best 6 for the last attempts. Tak dúfam, že všetci rozumieme, ako budeme súťažiť, pretože pri takomto veľkom množstve ponúknuť všetkých 6 pokusov, všetkým sa samozrejme nedá. Navyše na vrcholných podujatiach predsa tiež po prvej trojke sa to zužuje. No a dobre vieme, že večerný program je v striebornom štatúte Svetovej atletickej Continental Tour. To je ten najvyšší ranking, aký mohol akýkoľvek meeting na ulici, ten streetový produkt dosiahnuť. Takže šestka nebude. Takže napokon bude štartovať iba 16, pretože Warwick Moore Campbell a Regan Corin budú mať DNS, did not start. Čiže 16 sa nám zúži na 10 po 3 kolách a potom tak, ako som hovoril. Čiže 6 budú končiť po 3 kolách. Tam bude veľká bitka. To bude okolo hranice 720 cm, by som si dovolil tipnúť. Takže poďme na to. So let's start the introduction of Open Long Jump Men. Ako prvého vám predstavíme slovenského reprezentanta, špičkového reprezentanta medzi zrakovo postihnutými, viac menej šprintera Richarda Holendu. Next one with personal best 665. Came from Great Britain and Northern Ireland, Martins Dovis Ogebende. Personal best 676, Great Britain, Jacob Edgill. Representing Northern Ireland with personal best 678, Harvey King. Naša atletika Bratislava vysiela do boja z personál B680 Daniela Kimáka. Representing Ireland with season and personal best 702 John Paul Liam Archbold. Also from Ireland with personal best 705 Oisin Thompson. Representing Scotland, 726 personal best, Ben McQuarrie. From Great Britain came with personal best 729, Kaiden Ramsey. From Australia came to Košice with personal and season best 740, Mackenzie Lidlow. From Great Britain, 745, personal best, Sammy Locke. From Ukraine, 747, his best, Adam Bilokon. Representing Slovenia, 769, Dino Subasic. V lani druhý. Tu na JBL-ke, last time second on JBL Jump Fest, representing Great Britain, Samuel Ebonin, with personal best 780.
Scotland, 781, Mary Fotheringham. And finally, the defending champion from Košice, from 781, his personal best 792, Stephen Ross Mackenzie of Scotland. So those 16 are going to fight for the best results here on JBL Jump Fest. Thank you so much, and just in a few seconds we can start. Ďakujeme krásne, o niekoľko sekúnd naozaj môžeme začať. Toto je 16 tých, ktorí nám tu budú súťažiť v kategórii Open. Pripomeňme si rekord JBL Jump Festu v skoku do diaľky. Ten sa zrodil v kategórii Elite v roku 2025 a DJ Gale z Jamajky nám skočil 804 cm. Hovorím to preto, že my tu máme skokanov, ktorí sú blízko 8 metrom. Myslím, že Samuel Lebonin, ten má skočených 780, Fotheringham 781 a Mackenzie, ktorý tu v Lani vyhral, 792. Tak tých 804 pri istých okolnostiach by sme mohli zveladiť. No a všetko by to mal začínať slovenský reprezentant Ríško Holenda. To je zaujímavá osobnosť, skočil už 600 cm a patrí medzi európsku špičku, medzi zrakovo postihnutými. Na Epiku bol dvakrát strieborný, to je niečo ako EOF. Takže toto je Atletika Košice a Richard Holenda. Prvý skok a hneď na doske to bolo čisté, čiže budeme Richardovi Holendovi merať. Boli by sme veľmi radi, keby dokázal tých 600 cm si vylepšiť, ale on je predovšetkým veľmi dobrý šprinter. Tak máme tam 612, osobný rekord, personal best 612. Tak výborný začiatok pre Richarda Holendu. Trénerky Veľďákové veľmi spokojné. Next one to follow is representing Great Britain with personal best and also season best 665. Martins Dobis OGB. Tam boli jednoznačný prešľap. Tak, bohužiaľ, tentokrát merať nebudeme. Málo mám pre vás. Tak prídem ešte. Next jump will make another man from Great Britain, Jacob Edgill. 76. No, vyzeralo to veľmi pekne, videli sme aj ten štýlový beh, pekne zdvíhané kolena na doske v poriadku, myslím, že polovica dosky bola využitá a sme zvedaví, ako sa priblíži k svojmu osobnému rekordu 676 cm. Už tu máme jeden osobný rekord a je to 658, takže Jacob Edgill ide na prvú pozíciu. Jacob is taking lead, 658. Now he's ready on runway representing Northern Ireland.
Skákal aj včera z našej atletiky Bratislava Daniel Kimák. Tam bol prešľap, to bolo očividné, takže Daniel si bude musieť počkať na svoj zápis do ďalšieho kola. Podľa výkonov toto je práve tá skupina, ktorá bude bojovať o ten postup do tej prvej desiatky. Potrebujú chlapci sa priblížiť k tým 7-metrovým hraniciam. So there is a space for next man representing Ireland, John Paul Liam Archbold. A pýta si vašu podporu, to je prvý, ktorý tohto roku dokázal preletieť 7 metrov. Počkáme si na vlajku, pretože ťažko odhadnúť bolo z nášho pohľadu, ale je to dobré. Tak rozhodca hlási bielu vlajku, tým pádom budeme merať a John Paul by mohol ísť možno aj na prvú pozíciu cez 664, no na tej doske tam len 2 cm ostávali k dobru, čiže naozaj skvelá práca. A je to tak, 673. We got a new leader, 673. Liam Archbold is right now on the top. We are waiting for the answer of his teammate from Ireland, Oisin Thompson. Doska by mala byť v poriadku, výborne, takže budeme merať. Ako sa priblížil k výkonu 673, ktorý má zatiaľ Liam Archbold, ktorý je na čele o 9 cm lepší ako Harvey King. No, na doske ešte mohol si možno 10 cm ubrať. Zatiaľ máme jeden osobný rekord práve nášho reprezentanta Richarda Hollandu, tak máme tam už zmeraný výkon Thompsona a je štvrtý. 6:17, fourth place for Oisin Thompson. And now representing Scotland, ready on runway, Ben McGeer. Tam bol jasný prešľap, so there is a fault on the board. More than 10 centimeters is he crossed the board. Yeah, that's right. Now we see better. So next one is representing Great Britain. Just 19 years old, Kaiden Ramsey. No, doska vyzerala veľmi dobre a ten led asi tiež. Možno, že Liam Archbold príde o prvú pozíciu s výkonom 673, pretože Kaiden už dokázal zaletieť na 729 a tohto roku 718. Teraz sledujeme dosku, no, bol tak v polovici, čiže pomerne slušné. A je druhý, second place, Kaiden Ramsey, 667, just 6 centimeters away of Liam Archbold. Iba 6 cm ide za lídra. No a teraz ten, ktorý to mal najďalej sem do Košíc, pretože prišiel z Austrálie. Representing Australia, now ready on runway, Mackenzie Lidlow.
ktorý zaletel už na 745 tohto roku, ale zatiaľ v úvodzovkách iba 709. Semi bielu zástavku, tak poďme si to odmerať, či nám padne zatiaľ najlepší výkon 673. Na prvej pozícii stále Ír Liam Archbold. Na doske ostávalo možno ešte nejakých 13 cm. A Semilok je prvý, ktorý nám tu prekonáva 7-metrovú hranicu. Exactly 7-0-0. Our congrats, Semilok is taking the lead. Tak stáva sa lídrom a aká bude odpoveď chlapca, ktorý dokázal skočiť už 747 cm a má ešte iba 18 rokov. Representing Ukraine, Adam Bilogon. Počujeme potles, čiže vy, čo ste tam pri doskočisku na tej tribúnke, asi viete, že to bolo dobré a uvidíme, či to pôjde cez Semiho Loka, ktorý skočil pred chvíľočkou 700 cm. Má 27 cm náskok pred Liamom Archboldom. Je to tak, Bilokon je prvý, 729, 729, Adam Bilokon, this is a new leader. Máme teda nového vedúceho pretekára. No ale za ním ide ten, čo dokázal preletieť 769 a tohto roku 760, representing Slovenia, Dino Subasic. Ďalší slušný pokus, výborný let a myslím si, že to môže byť veľmi blízko Adama Bilokona. A už sa dostávame k tým, ktorí by to mohli za istých okolností možno prekvapiť aj blízkosťou 8-metrovej hranice. Subasic je druhý, second place, 7:15. Videli sme, že na doske mal ešte veľkú rezervu a to je možno na Bilokona tých 14 cm. No a teraz poslední traja. Last three jumpers in this first round representing Great Britain. Samuel Ebonin. Vyzerá to slušne a budeme očakávať ten pokus, či sa dostaneme cez 729. Ani nám tu Ebonin skončil druhý a skončil 761. A on tohto roku sa dostal na 772 v Glasgow v januári. A Ebonin je tretí, third place, 703. A tak ešte dvaja. Ten, ktorý skočil 781 už vo svojej kariére, je zo Škótska a volá sa Murray Fottery.
to mohol obhájiť. A je zo Škótska, má 25 rokov, Stephen Ross Mackenzie. Môžeme merať a očakávame útok na výkon Adama Bilokona, ale bol tam veľký nedošlap, ale videli sme letová fáza fantasticky zvládnutá, lenže tá doska nebola vôbec dotknutá. Áno, ešte možno 3 cm pred samotnou doskou, ale myslím si, že podľa toho letu môže útočiť na Bilokona. Je to tak, Stephen Ross Mackenzie, 7:45. He is heading to top position. Tak je prvý o 16 cm pred Bilokonom a tým pádom môžeme sa venovať hneď aj druhému kolu a pripravený je ten, ktorý si ako jediný zatiaľ spravil osobný rekord. Slovenský reprezentant z Atletiky Košice Richard Holenda. Toto by sme mali merať, vyzeralo to na doske, že to bolo čisté, je to tak. Možno vylepšíme osobný rekord 612, ktorý skočil pred chvíľou, ale spomínal som, je to predovšetkým šprinter, jeden z najlepších európskych šprinterov zrakovo postihnutých. Veď si vezmite, že stovku beha za 11:38, 60 metrov dokáže za 7:36. A máme tam 615. Áno, takže zlepšenie, druhýkrát osobný rekord v tomto dni. O 3 cm ho ešte okrášlil. Poďme ďalej. Teraz je pripravený na rampe representing Great Britain Northern Ireland Martins Dobis Ogedembe. Malo by to byť všetko v rámci pravidiel, zatiaľ priebežne štvrtý s výkonom 700. Pardon, to som chcel očítať, Ebonina Ogemende je po prvom s X-kom, čiže teraz si zapíše už meraný pokus. $598 a Martins sa už dostáva do výsledkovej listiny s vydareným pokusom a toto je ďalší Brit pripravený na rampe Jacob Edgill. Dosky v poriadku, vyzerala dobre letová fáza a tým pádom budeme čakať, ako Jacob si poradil tentokrát s týmto pokusom. On má osobný rekord 676. A teraz 656, 656. No a ten, ktorý prichádza zo Severného Írska,
atletiky Daniel Kimák, ktorý si chce zapísať vydarený pokus. Budeme ho merať, ale mám taký pocit, že to bolo výrazne pred doskou s tým odrazom. Áno, dokonca naťahoval krok, nevychádzalo to, vedel, že stráca a tým pádom sa ťahal k tej doske, ale aj napriek tomu ešte možno aj nejakých 12 cm pred doskou. Tam bude veľká strata, ale aspoň už bude mať vydarený pokus. Daniel Kimák 578, 578, Kimák of Slovakia. No a poďme na dvoch hírov za sebou. Now representing Ireland, John Paul Liam Archbold. Tak, toto ideme overovať cez video. Ako to bolo na doske, my to možno o chvíľu uvidíme aj tu v opakovačke. Či sa dokáže Archbold priblížiť. No, ako z nášho pohľadu uvidíme, lebo rozhodcovia majú ešte lepší pohľad z hora, kde tá noha ešte pokračuje v pohybe a možno tam potom prešľabaj bol, ale z tohto pohľadu to bolo v poriadku. Vidíme, že sa to meralo 668, 668. Next, Irishman Oisin Thompson. Taktiež to bolo značne pred doskou. Oisin má skočených tu 617, ale on sa dostal už cez 7 metrov. Má na svojom konte kariérnych 705 cm. Takže určite by sa chcel tu polepšiť. A je to 635, vylepšuje si pozíciu 635. Thompson is heading to 10th position. Dostáva sa na 10. pozíciu, teda tú, ktorú potrebuje, aby pokračoval aj vo štvrtých pokusoch. And this is representing Scotland, Ben McGeer. Zdá sa, že Ben bude mať prvý vydarený pokus. Áno, je to tak, potvrdené rozhodcami, biela zástavka. Opustil doskočisko korektne a ideme merať. A McGeer 676, 676. And he's right now on 6th position. Je už na 6. pozícii, takže výrazný skok. Now representing Great Britain, just 19 years old, Kyle Ramsey. Doska bola asi v poriadku a uvidíme, či tých 667 z prvého pokusu dokáže nejako zlepšiť.
Zatiaľ je na 8. pozícii, teda na mieste, ktoré zaručuje postup aj do 4. série a Kyden Ramsey 613, 613, so it's not better than his previous attempt, 667, still on 8th position. And now it's representing Australia, Mackenzie. Representing Great Britain, Sammy. Ten skočil v prvej sérii 700 cm. On už dokázal ísť aj na 745. A čo to teraz povie? Po tom odmeraní 694, tak je o 6 cm horší, ako bol vo svojom prvom pokuse. 694 for Semilok. He remains on 5th position. No a teraz ten, ktorý nás tu prekvapil tým skokom 729, ale dokázali už aj 747, representing Ukraine, Adam Bilokon. A pýta si vašu podporu, tak potlačme Adama ešte ďalej. Videl, že mu nevychádza dobre krok, že by to bolo ďaleko pred doskou, tak už to len prebehol. Určite sa teda Adam teraz zlepšovať nebude. Ostáva mu tých 729, 16 cm za lídrom Mackenzie. No a teraz slovenský reprezentant, ktorý skočil tretí, najdlhší skok v tých prvých pokusoch 715. Representing Slovenia, Dino Subašič. Toto vyzeralo na veľmi slušný pokus. Na doske v poriadku a aj ten let vyzeral byť pomerne dlhý. Subašič zatiaľ na tretej pozícii 715 a teraz čakáme, či sa to lepší. Ak by pridal 14 cm, môže ísť z Bilokona na druhú pozíciu. A ak by pridal ešte viac, tak a je to tak, 744 cm za lídra Mackenzieho. Just 1 centimeter away of leader Mackenzie, Subašič 744 and currently second place. No a teraz chlapec, ktorý je priebežne štvrtý, skočil nám 703. V lani strieborný Samuel Ebonin.
červená vlajka, takže nebude sa zlepšovať. Ebonin skočil v auguste 2025 aj 780 cm v Birminghame, to je jeho osobný rekord. Tu zatiaľ ostáva na 703. No a teraz budeme vidieť reprezentanta, ktorý si chce urobiť vydarený pokus. Now on runway is ready representing Scotland, Murray Fother. Turning our attention for the leader of this competition, representing Great Britain, Stephen Ross Mackenzie. Podľa gestikulácie neviem, či bol spokojný, no asi nie, lebo videli sme tam ten nedošláp a ešte aj naťahoval trošku nohu, aby sa dostal čo najbližšie k doske. Tam stratil veľa, pozrite sa, no, to je ešte možno aj 10 cm pred samotnou doskou. Tak mu asi ostane tých 745, tak nie, predstavte si aj s tým nedošlápom 750. So even with this bad work on taking aboard 750, so he improves his best of 5 centimeters. Stephen Ross is still the leader. No a poďme na tretie pokusy a teraz je dôležitá hodnota 667 cm. Tam sa treba dostať, aby sme mali šancu ísť aj do štvrtého pokusu. A ako na to bude reagovať Richard Hollenda. A pýta si vašu podporu, dvakrát si tu urobil osobný rekord, chce aj po tretí raz. Tak si to poďme odmerať, máme tam bielú zástavku, či to bude viac ako 615 a či to bude maximálna spokojnosť, že by v každom pokuse osobný rekord. Zatiaľ Rišo je jediný, ktorý si tu urobil osobný rekord a hneď dvakrát aj celkovo v dnešnom dni. Tak teraz je to 596, prvý raz pod 6 metrov, ale aj tak výborný výkon, pretože sem prišiel s osobným rekordom 600 cm. No a teraz ten, ktorý sa potrebuje zachrániť, je priebežne 15. s výkonom 598. Representing Great Britain, Martins Dobis Ogadembe. Tak ešte máme červenú vlajku stále. Ešte niečo technicky riešime. No a ak by chcel Martin sa dostať do ďalších pokusov, tak by musel skočiť svoj osobný rekord, pretože on ho má na úrovni 665 cm, ale skočil to tohto roku, takže tá nádej tam je, lebo musí prekonať na 10. miesto, čo je teraz Ramsey, 667 cm, tak o 2 cm minimálne musí zlepšiť svoj osobný rekord. Súťaž máme teda na chvíľu prerušenú.
kým ľudia do optického zariadenia, bohužiaľ divákmi, takže musíme to celé refreshnúť. A dúfajme, že všetko bude v priebehu niekoľkých sekúnd vyriešené. Myslím si, že podľa toho, že už si tam rozhodovia sa dajú, tak asi by mohlo byť všetko aj v poriadku. So just can hope that our competition will continue in couple of seconds. No každopádne vás pozývam aj na ďalší program tu na JBL Jumpfeste o 15. hodine. Ak chcete vidieť svetovú hviezdu naozaj atletiky, tak Ivana Španovič bude skákať trojskok kategóriu Open. Vieme dobre, že táto bronzová medailistka z olympiády skoku do diaľky, majsterka sveta aj majsterka Európy už zmenila svoju disciplínu. Tak, venujeme sa opäť mužom kategória Open, so let's back to this competition. Martins Dobis Ogedembe. A vlastne by malo byť všetko v poriadku. Vystúpenie z Pieskovicka taktiež a poďme si to zmerať, či sa dokáže Martins predstaviť aj vo štvrtých pokusoch, ale hovorím, musel by to byť osobný rekord. A je to... Predstavte si, je to tak, 672. Oh, it's a personal best 672. And that means that Martins is right now on 9th position. A pretty high chance to be among those 10 who will advance for the fourth round. Tak, toto je veľké prekvapenie. Tak Martins sa tam dokázal dostať. A teraz to je výzva pre ostávajúcich, ktorí sa budú potrebovať zachraňovať, pretože je tam Ramsey, ktorý opustil tú desiatku s výkonom 667, teraz je výkon 670 kľúčový. A reprezentant Veľkej Británie je pripravený Jacob Edgill. A ten je 12. s výkonom 666. Potrebuje taktiež pridať 4 cm, aby sa dostal do tej desiatky. No zdá sa, že Jacob letel veľmi ďaleko, len musíme počkať na kontrolu dosky. A je tam červená zástavka. Teraz my to uvidíme aj v opakovanom zázname. Áno, veľmi drobulilinký prešlap a tým pádom sa Jacob nepredstaví už vo štvrtých pokusoch. So Jacob is out of this competition. Unfortunately, he is still on 12th position. And now we will follow representing Northern Ireland, 13th position currently. He needs to add 6 centimeters to go to best 10. Harvey King. Je to v poriadku a uvidíme, či dokáže Harvey King preletieť 670, čo by mohlo ešte zachrániť postup do tej desiatky, ktorá bude pokračovať aj vo štvrtých pokusoch. Zatiaľ Harvey King 13. výkonom 664. Na doske to bolo slušné, tam bol asi v polovici so svojou šľapou.
nášho reprezentanta, ktorý by sa tiež rád z toho 16. miesta dostal do tej hornej desiatky. Zatiaľ má skočených 578. Daniel Kimák. Tak je to prešla. Daniel Kimák takisto opúšťa súťaž, už ho v ďalších pokusoch neuvidíme. Takže Slovákov už v súťaži Open muži skok do diaľky nebudeme mať. Stále má hodnotu 10. pozícia 670 cm. A z tých, ktorí sa ešte môžu zachraňovať, už je tam len Ramsey. No ale teraz budeme sledovať toho, ktorý je priebežne 8. Ten už bude v tej desiatke. Representing Ireland, John Paul Lamb Archbold. Come on! 22-ročný Ír. Prešlap, už to bolo vidieť, že chcel to zachrániť miernym drobčením alebo za doskou. Takže ostáva na 8. pozícii. 673, it's still the best for Archbold, currently on 8th, but I think it's enough to be among those 10 who will advance for the 4th round. A teraz ešte tu máme jedného Ira, ktorý okrem teda Ramseyho sa potrebuje zachraňovať. Ten skočil 635, je priebežne 14, teraz je pripravený na rampe. Dokázal už preletieť 7 metrov a tak sa ide zachraňovať. Potrebuje skočiť 670. Oisin Thompson. Biela zástavka a teraz dôležité meranie. No, výrazne pred doskou stratil možno aj 15 cm, ktoré mohol získať na doske a tým pádom ohrozuje svoju situáciu. Oisin Thompson by potrebovali ísť na 670 a je 14. ostáva 651, 651. Not enough to be among those 10. A teraz McGear. Priebežne 7, ktorý bude aj vo štvrtých pokusoch. Výrazný prešlap. So he crossed the board. So he remains on 7th place, 676. Tak a teraz dôležitý pokus o chvíľu, pretože budeme sledovať chlapca z Veľkej Británie, 19-ročného Kaidena, ktorý sa potrebuje zachrániť. Je 11. Potrebuje pridať 3 cm, aby preletel Lidlova, aby sa mohol ukázať ešte o postup, ale Lidlov pôjde potom za ním. Čiže tam to bude teraz boj o 10. pozíciu. Kaiden Ramsey. And his very cool moment. Uvidíme, ako tá jeho snaha dopadne. On už tohto roku prekonal 718 a
celkovo dokázal letieť aj na 729, tak každopádne by mohol tých 670, ktoré potrebuje zdolať na doske. No, bol tam na začiatku dosky asi tak 3 cm, čiže tam trošku strácal, ale možno to zachránil potom tou letovou fázou. Tak Kaiden Ramsey, toto je napätie, pretože potom bude musieť reagovať Ridlow. A 665 to tam vyzerá, že to bolo 665, tak mu to nestačí. A to odláhlo samozrejme teraz aj pripravenému austrálskému reprezentantovi, ktorý sa volá Mackenzie Lidlow. Vyzeralo to veľmi slušne. Na doske v poriadku, budeme merať, či sa dokázal Mackenzie zlepšiť z tých 670 a už si pripraviť tak trošku pôdu na to, aby mohol pokračovať prípadne aj v 5 pokusoch, pretože tam nám pôjde už len najlepšia osmička. Do štvrtých najlepšia desiatka, potom osmička a do posledných už iba 6 najlepší. A Mackenzie mu sa to darí, 672 je to síce iba 2 cm zlepšenie, ale dostáva sa na 9. pozíciu, o 1 priečku vyššie. Tak mierne si polepšil centimeter za Archboldom, ktorý je 8. Teraz ten, ktorý bude určite súťažiť vo štvrtých pokusoch, pretože je priebežne 6. je z Veľkej Británie, skočil nám zatiaľ rovných 7 metrov. Sami Lock! Aj prebehnutý pokus na doske to bolo dobré, ale potom už ten led nie, takže Sami Lock ostane na 7 metroch. He remains on 7 meters exactly and it's currently 6th position. Absolutely contribute for first, for best 10, for 4th round. No a teraz poďme na tých, ktorí tu skákali vysoko nad 7 metrov, alebo ďaleko za 7 metrov. A teraz reprezentant Ukrajiny, ktorý priebežne tretí s výkonom 729, Adam Bilokon. Áno, na doske bolo všetko v poriadku, máme bielú zástavku a Adamovi budeme teraz merať jeho pokus. Tak najlepší má 729, pozrite sa, tam len 2 cm ostávali na doske, naozaj veľmi dobre sa trafil Adam a pozerajme sa, 758, 758, new personal best and this is a new leader. Tak toto je nový líder a osobný rekord 758. O 11 cm si vylepšil predchádzajúci rekord 747. What a change. Tak aká zmena teraz? Uvidíme potom reakciu Mackenzieho, ktorý pôjde ako posledný, ale predtým bude skákať ten, ktorý je teraz tretí v poradí. Slovínia, Dino Subašič. V poriadku a sledujeme odpoveď Dina Subašiča po tom, čo prišiel
o priebežne druhú pozíciu tým, že Bilokon preletel na 758 na ten nádherný výkon a Dino Subašič, ktorý dokázal tohto roku už zaletieť na 760 a celkovo 769, tak sa pokúšal zlepšiť, aj zlepšil svoj výkon na 751 a už je centimetr pred McKenzie, takže Dino Subašič je druhý. So Dino Subašič improved his result to 751 and he's heading to second place. Now Stephen Ross McKenzie dropped to third. No, tak na tú reakciu Stevena Rosa budem zvedavý. Ale predtým ešte dvojica, ktorá figuruje trošku nižšie. Teraz je ten, ktorý je priebežne 5. s výkonom 703, Samuel Ebonin. Come on! Je tam prešlap a potom to ovplyvnilo aj tú letovú fázu, on už asi vedel, chcel to nejako zastaviť a takto to dopadlo. Tak Samuel Ebonin ostáva na výkone 703, zatiaľ priebežne 5. Teraz už máme tých, ktorí bojujú o celkové prvenstvo. Ešte tam bude Fotheringham a potom McKenzie. Fotheringham je zatiaľ priebežne 4. výkonom 716. Currently fourth with 716. Representing Scotland, Murray Fotheringham. Sa to veľmi dobré. A Murray si počká. On má osobný rekord 781. S tým by tu samozrejme viedol, ale zatiaľ nám tu skočil 716. A teraz 743, 743. No ale ostáva na 4. pozícii, but he remains on 4th place. He needs to add 7 more centimeters to be on 3rd at least. Tak k 3. miestu potrebuje ešte 7 cm. A teraz ten, ktorý prišiel o prvé a neskôr aj o druhé miesto v priebehu niekoľkých pokusov, Stephen Ross McKenzie. Tak toto je slušný pokus. To si myslím, že sa bude triasť Bilokonových 758. Stephen Ross McKenzie zatiaľ 750 cm za Subašičom a 8 cm za Bilokonom. A teraz veľmi dobrý pokus. A toto sme zvedaví. McKenzie, jeho osobný rekord 792 a teraz 801 cm. Neuveriteľný výkon! Tak tu máme, priatelia, 3 cm od rekordu JBL Jumpfestu. V Lani nám tu TJ Gay spravil 804 cm a teraz máme 3 cm od neho. Košice vidia 8-metrový skok. Neuveriteľná záležitosť. Osobný rekord. Personal best 801, just 3 centimeters away of the best here in JBL Jumpfest. Tak, Stephen Ross McKenzie sa vracia na prvú pozíciu and McKenzie is back on the first place. And it's 43 centimeters is the distance between Bilokon and McKenzie. Oh, what a gap! Aký veľký priestor je tam medzi McKenziem a Bilokonom. 43 cm. Dokáže Bilokon, prípadne Subašič s týmto niečo urobiť? Môže byť odpoveď podobná cez 8 metrov. McKenzie, obrovské prekvapenie. Tu v Košiciach naozaj sme túžili po takom niečom. Hovorili sme o tom, že máme takých 3-4, ktorí sú blízko 8-metrových hraníc. Ale že sa to podarí, takto
je naozaj skvelá správa. A tento výkon vyletí z Košíc do sveta. No a teraz budeme meniť poradie, iba 10 najlepších nám postúpi. So to fourth attempts will advance just 10 best. Mackenzie, Bilokon, Subasic, Fotheringham, Ebonin, Locke, McGear, Liam, Archbold, Laidlaw and Ogedembe. Ogedembe is the last one with 6.72. Takže môžeme ísť do 4. kola a začíname tým najslabším výkonom z tej postupujúcej desiatky. So now he's ready for fourth attempt. Martins, Dubis, Ogedembe. Tak je to skočené, čisto budeme merať, ale Martins potrebuje sa dostať aspoň cez 673 cm, aby sa dostal do prvej osmičky, pretože v tomto kole opustia súťaž ďalší dvaja. A pozrite sa, tam veľký nedošlap. A toto je ohrozenie ambícií dostať sa vyššie. 586. Tak Martins bude opúšťať súťaž, toto bol jeho posledný skok tu v Košiciach v dnešnom dni. A teraz ďalší, ktorý potrebuje pridať ešte minimálne centimeter, aby sa do hornej osmičky vedel dostať, Martins, Mackenzie, Laidlaw, Australia. Píše na tom celkovom výkone 681, 681. Mackenzie is heading to 7th currently. So now Liam, Archbold and McGear must respond. Now he's ready to save his competition. Liam, Archbold. A tam je prešlap, and that means that Liam Archbold is out of next competition. Tak bohužiaľ John Paul nám vypadáva zo súťaže, pretože pred chvíľou ho Mackenzie prekonal, preletel 681 a na nepostupovú pozíciu padol Liam Archbold, ale nedokázal teraz zlepšiť svojich 673. A tak máme už všetko jasné. Už poznáme tú osmičku, ktorá bude postupovať ďalej. Teraz bude skákať už celkom uvoľnenie McGear, ktorý je 8. a už ho nikto nemôže dosadiť z tejto pozície. Takže bude skákať aj 5. pokus. McGear. Veľký prešlap, to je škoda, pretože samozrejme teraz si už pretekári robia pozície preto, aby sa dostali do hornej šestky, aby skákali ešte aj posledné pokusy. Holy pity for Evelyn. Tak Samuel Evelyn nám práve oznámil, že sa odstupuje do súťaže, pretože má natiahnutý zaďák. Priebežne 5. preteká s výkonom 703. A tým pádom sa asi vyčlení jedno miesto
pre ostávajúcich. A teraz pripravený na svoj ďalší pokus Sammy Lock. Na doske a Semilok čaká 722 zatiaľ a áno, zlepšenie teraz 722, 722 and Semilok is heading to 5th position. Tak a teraz ten, ktorý je priebežne štvrtý, currently 4th, Murray Fotheringham. 7:43 so far. A máme tam prešlap, takže Murray si nevylepší tú štvrtú pozíciu, tých 743. A poďme na hornú trojku, to sú už tí, ktorí bojujú o tie najvyššie pozície, o ocenenia na JBL Jumpfeste. Subašič, Bilokon a McKenzie. To je krásny súboj. Každý z nich bol na tých iných veľkých, vysokých pozíciách. Bilokon aj viedol chvíľu, ale teraz je tam McKenzie. No ale pripravený je reprezentant Slovinska, representing Slovenia, Dino Subašič. So far his best is 7:51. 7 centimeters to Adam Bilokon. Je tam prešlap, to bolo viditeľné. Subašič ostane na tretej pozícii. He remains the third with 7:51. No, potom, čo sa odhlásil Lebonin, tak teraz otázkou je, rozhodcovia nám dajú vedieť, či tam Liam Archbold zastupí jeho pozíciu, alebo či bude postupovať len sedmička najlepších do toho 5. kola. To sa dozvieme. No a poslední dvaja, 758, tu skočil reprezentant Ukrajiny, ktorý ale na McKenzieho stráca takmer pol metra. Adam Bilokon. Na doske veľmi dobre, tam sme boli v polovici a čakáme na zmeranie Bilokonovho pokusu 757, iba centimeter za jeho osobný maximum, ktoré si dnes urobil, takže dá sa povedať, že druhýkrát prekonal personal best. No ale osobný rekord si prekonal aj Stephen Ross McKenzie a skočil nám tu 8-metrový skok. So now ready on runway. The hero of today with 8:01, Stephen Ross McKenzie. Ďalší veľmi dobrý pokus, naozaj sa zdá, že Stephen Ross sa dostal do tranzu a
chce tu predvádzať veľmi dobré pokusy. Toto tiež nebude ďaleko od 8 metrov. Poďme si počkať. To by bola senzácia, keby tých 801 ešte dokázal vylepšiť. A predstavte si 797. Wow! Ďalší fantastický výkon. Aj toto by bol jeho nový osobný rekord. 797 in fourth round, just 4 centimeters back to his previous jump, 801. But anyway, Stephen Ross is still the leader. Takže dostávame informáciu, pokračovať bude najlepších 7 po tom, čo sa odhlásil Samuel Ebonin. So now in competition will continue just 7 best. After the information, Samuel Ebonin is away of this competition. Those who advance for the 5th round is McGuire, Laidlow, Locke, Fotheringham, Subasic, Bilokon and Mackenzie. All will start McGear of Scotland. Na doske veľmi dobre, na doske sme sa trafili parádne a sme dodali, či Ben McGear sa dokáže zachrániť ešte do posledného pokusu, pretože teraz hráme o hornú šesku. Tam je zatiaľ práve výkon Samuela Ebonina, ktorý nám ale odstúpil do 703, takže platí Lidlow rekord, teda zápis 681. A McGear 680, 680. It's his best of today, better of 4 centimeters than his previous best in second attempt. Tak zlepšil si to o 4 cm, ale nerieši to jeho situáciu pre záverečné pokusy. Ben McGear prichádza o posledné pokusy, tam už nebude. A teraz Mackenzie, Samuel Ebonin by mal skákať teraz, ale samozrejme už skončil, tak pôjdeme na Sammyho Locka, ale to znamená pravdepodobne, že v záverečných pokusoch uvidíme len najlepšiu peticu. Tak by to malo byť podľa toho, že teraz sme mali iba 7, takže... No a tu sa nám hlási Sammy Lock, ktorý chce vylepšiť 722 a sezónny rekord. Ale je tam červená vlajka, je tam prešľap, takže Semilok ostáva na 722 cm. A horná štvorica, ktorá už hrá o tie pozície na bedni. Je tam Fotheringham, Subasic, Bilokon a Mackenzie. A teraz ten, ktorý skočil 743 na tretiu pozíciu, mu chýba 8 cm. Murray Fotheringham. Tá noha bola veľmi dobre položená, tým pádom si počkáme, či Murray dokáže prekonať výkon 751, ktorý má Dino Subasic, a tým pádom by sa mohol posunúť vyššie, ale 744 iba o centimeter si zlepšuje svoj predchádzajúci najlepší výkon. Just
he improves his best of 1 centimeter to 7.44. So he remains on 4th place. With one chance to change this row in last attempts. A teraz ten, ktorý je tretí, 751 cm, s veľkou šancou stále útočiť na Bilokonových 758. Dino Subašič. Je to v poriadku. Vyzerá to tak, že veľmi dobrý dopad na doske, že ten odraz mohol byť tým pádom veľmi slušný a Dino Subašič, áno, tam ostal len centimeter. A Dino Subašič možno tých 751 aj vylepší. 754 vylepšil, ale nedostal sa na Bilokona. Tam mu chýbajú ešte 4 cm. Čiže Dino Subašič ostáva tretí, ale trošku sa oddialil od Fotheringama na 10 cm. So Subašič remains third with 7.54. Still second is representing Ukraine with his best 7.58. Adam Bilokon. To bolo vidieť už aj v reále, že Adam Bilokon nebude mať meraný pokus, hoci vidíme, že veľmi dobrý let. To by mohlo byť ďaleko, ale žiaľ mal prešľap na doske. A tak Škót Stephen Ross Mackenzie ostane aj po tejto sérii na prvej pozícii, ale samozrejme Bilokon ešte bude mať jednu možnosť zaútočiť, lenže predsa len tých 801 to je niečo neuveriteľné. Ale Mackenzie nám to skočil pred chvíľou 797, takže možno ani tento jeho ďalší pokus nebude márny. Stephen Ross Mackenzie. Bolo to síce čisté, ale myslím si, že stratil nejaké centimetre pred doskou, že to nebolo úplne na drevo. Ale podľa toho, ako tam tá mierka leží, tak bude to ďalší slušný pokus, hoci možno tých 801 nie. Vidíte teraz, ak máte tu možnosť sledovať stream, tak celá doska bola mimo 772. No, keby bol na tej doske, a samozrejme odtiaľ sa aj lepšie ešte odrazí, tak by to mohlo byť opäť k 8 metrom. Ale ostáva na prvej pozícii 801 cm Stephen Ross Mackenzie. A ostáva nám posledných 6, teda najlepších 6 do posledného pokusu, ale keďže Samuel Ebonin figuruje na 6. pozícii, tak by nemal teraz už byť súťaži a malo by postupovať iba prvých 5. Takže je to jasné, že Samuel Ebonin will finish as 6th best with 7.03 and we have last 5 in last attempts. Samilok, Mari Fotheringham, Dino Subašič, Adam Bilokon and Stephen Ross Mackenzie. So last 5 jumps in this competition. All will start Sami Lok. We are going to fight for first 3 places. Third place is 7.54 made by Dino Subašič. So there is 30 centimeters for Sami Lok to make it better. This is representing Great Britain, Sami Lok. Semi sa na doske trafil v poriadku, tým pádom budeme čakať, či sa dokáže priblížiť, alebo si minimálne aspoň vylepšiť zatiaľ tú 5. pozíciu a ísť cez
Fotheringama, ktorý má 744, to by musel pridať 22 cm. A 670, tak nie. 670, not enough to change the row, still fifth position for Semilok. This is his final result. And now last four jumpers, we are going to fight for first three places. Now the guy who jumped 744, he's 10 centimeters away to third place, Murray Fotheringham. Vyzeralo to najprv veľmi sľubne, že sa na dosku trafil dobre, ale už tam nenasledoval ten odskok. Navyše žiaľ, toto nevidíme radi, možno tam došlo aj k zraneniu. Na doske sa trafil, ale potom to už len odbehol a ten výšlap z doskočiska možno si tam niečo žiaľ natiahol. Murray Fotheringham ostane na výkone 744, so Murray remains on 744 and it's fourth place. So we recognize the first three competitors, but just the question is about the row. Third, currently right now is representing Slovenia with his result 754, just 4 centimeters away of second place, Dino Subasic. No tak letová fáza veľmi slušná, ale mám dojem, že na odraze Dino veľmi stratil, pretože to bolo, pred doskou, vôbec sa nedostal na drevo, ale let bol dobrý. Tak, či to bude stačiť na 758, aby sme ešte čakali, kto bude druhý a tretí. Každopádne na prvú pozíciu to Dinovi stačiť nebude, ale je to 739, 739, takže ostáva tretí. Dino Subasic is third. No a posledná šanca na to, aby Adam Bilokon spravil senzáciu a ešte možno zmenil lídra alebo víťaza tohto podujatia, ale to by musel pridať polmetrový skok k tomu 758 cm. Takže druhý priebežne Adam Bilokon. A poďme mu pomôcť ešte si vylepšiť jeho osobný rekord, ktorý tu skočil 758. Ideme overovať dosku cez videoanalýzu, či to bolo v poriadku. A je to v poriadku, takže môžeme merať a teraz čakáme, či si Bilokon vylepší tých 758. Áno, na doske ostalo len pol centimetra, takže skvelé. A teraz 737. So Adam Bilokon is second in this competition, and now last jump ever in this competition. This is the winner, and he definitely wants to improve his 0.01, his personal best. Stephen Ross McKenzie. Go, Stephen! Tak ďalší potlesk pre tohto Škóta Stephena Rosa McKenzieho.
Tak tentokrát to bolo 781, taktiež parádny výkon. And the last jump 781, but of course we really thank you for 801, and it was very close to JBL Jump Fest record, 804, just 3 centimeters left to beat for Stephen Ross to be in our historical tables. But anyway, we recognize the first 3 places, and in just a few seconds we are going to make the victory ceremony. Tak myslím si, že už o niekoľko sekúnd môžeme pristúpiť hneď aj k odovzdávaniu cien tým najlepším. Ceny budú odovzdávať 2 zástupkyne spoločnosti Aqua Pro Europe. Headlinom tejto súťaže samozrejme bol skok cez 8 metrov, 801, to je paráda, tak takému niečomu sa vždy budeme radovať. Vieme dobre, že keď nám tu nejaké dlhé obdobie Radek Juška držal rekord 796, tak sme sa tešili, kedy ho niekto prekoná, a potom prišiel TJ Gay a v lani 804 cm. A dnes 801, tak snad tých 8 metrov bude pravidelnou záležitosťou tu v Košiciach. My sa dnes tešíme, ale samozrejme hlavne na kategórie Elite, kde očakávame naozaj veľké útoky na rekordy tohto podujatia, či už 1720 Andyho Diaza v trojskoku, alebo 670 Plameny Mitkovej v skoku do diaľky, pretože máme tam 6 pretekárov v oboch kategóriách, ktorí majú lepšie osobné rekordy, ako sú tie tu na JBL-ke. No a to nehovorím o tom, že trasie sa možno aj rekord Danky Veľďákovej v roku 2016, ktorá tu skočila ten výkon, ktorý tu platí zatiaľ ako topkový, myslím, že je to 13.75, a vieme dobre, že trojskokanka Ivana Španovič už sa dostala na metu 14.41. A na istú dobu aj z tejto disciplíny, pretože teraz sa prepneme na trojskoky a určite, ak máte možnosť, tak príďte o 15. hodine naspäť, pretože jednou z tých 9 skokaniek v
tom trojskoku bude aj svetová top hviezda Ivana Španovič. Už som to opakoval niekoľkokrát, mnohonásobná majsterka sveta, majsterka Európy a bronzová z olympiády v Rio de Janeiro. Ona bola na 3 olympiádach, ale to samozrejme všetko bolo v skoku do diaľky a ona pred 2 až 3 rokmi zmenila svoju disciplínu na trojskok a v ňom vo veku 36 rokov sa dostala do svetovej špičky. Skáče cez 14,40 a keď pridá ešte nejakých 30 cm, tak naozaj tam už môže útočiť na veľmi vysoké pozície na medzinárodnej scéne. Čiže Ivanu Španovič určite príďte povzbudiť, príďte ju pozrieť. To je taký veľmi významný predkrm pred kategóriou Elite, ktorá sa bude začínať večer o 20:00 otváracím ceremoniálom. Vtedy samozrejme tiež je dobré byť tu. Priatelia, zatiaľ krátky oddych a o 15. hodine sa opäť všetko začína. You know.